neviem, ako budem tráviť sama noci v sluhovni, lebo na Matia som si zvykla. Zvykla som si na to, že mám koho mojkať a túlica. Ale nechá mi tu spacák, takže... Tak nejak to zvládnem. On prišiel sem, ja som balila veci a som povedala, že dávam svoju čiapku, lebo včera v noci ho chcel. On prišiel veľmi pusu. A to každého tu rozcíti, chápeš? Neviem, proste mám ho veľmi rada. Aj? Veľmi. Tak to je super. To nech si každý myslí, čo chce, ale proste... Čo, ja som nikdy živote nedovedal. Sa naučíš. Chýba mi ten Matej. Pociťujem určite jeho neprítomnosť, lebo aj v tej sluhovni som si už tak zvykla sa prituliť, pomojkať. A som tam sama. Nemám sa s kým tak normálne porozprávať, nemám na koho pozerať. Takže hej, chýba, no. Zajtra už sa ti vráti láska. Konečne. Konečne? Že konečne príde. Tvoja opora. Môj Matej. Teším sa. Je malé decko. A čo, zaž bude si byť slúfra? Zase bez slúžky, zase týždeň. Chcem byť tento týždeň ešte. Mám tam je dobré.